Škorpión je taký, že keď niečo robím, že to urobím na 100%. Nechcela si náhodou upratať celý byt? Jediné, čo si spravila, že si nalakovala nechty. Drž hubu! Škorpión je taký, že samozrejme, že keď som zadaný, tak som vždy verný. Ty kokot! Pozri na tú kočku. Ráta sa ako podvádzanie, aj keď sa o tom nikto nedozvie? Podľa mňa ne. Slečna! Škorpión je taký, že láska, strašne ťa milujem. Urobím pre teba všetko. Si môj poklad. Čo, ideš pozerať futbal? Nemali sme ísť kúpiť mne náhodou novú kabelku? Zničil si mi život! Nenávidím ťa! Ty hajzel! Je koniec! Škorpión je taký, že nemáš ma rád? Kto sa ťa pýtal? Škorpión je taký, že nie, ja nežiarlim. Len dávam pozor na to, aby ťa tie svine z tohto sveta nepretvorili na svoj obraz. Ja jediný viem, čo je pre teba dobre. Škorpión je taký, že nie, ja nie som impulzívny. Snažím sa všetko riešiť s chladnou hlavou. Čo si povedal? Postav sa svojmu osudu. Neutekaj! Škorpión je taký, že milujem skúšať nové veci. Láska, kúpila som nám nové hračky. Dnes bude divoká noc. Milujem mužov, ktorí radi experimentujú. Mám na nich slabosť.